ťa, chápeš? Koľko nedostávame peniaze nejak. Chápeš, koľko dávajú on? Nebudem ojebať. Ale čak on ma chcel ojebať, kokot vyjebaný. No čo ak si, na teba sa môžem? Jaj, ty kokot, hencem kokot, nová jeho tu. Jaj. Čo ide, pojebaný šupak. Vyjebaný. Koľko, 2 kila? Donesem 2 kila obálku, mám ho piči. Jedna nese 8 litrov. Chápeš, ale nevadá. Kokot vyjebaný. Karol, ty čo? Karči. 62, 100 rokov, ty kokot. Kubo, ale ale nie, ty držíš teraz piču. Ale čo lebo sa musí stiať, ty kokot. Ojebal aj teba. Teď mal jednu 300. Ojebal. Čo ti povedal, Čulo? Však nás ojebal, aj ten nás ojebal, ty kokot. Ten chytí na piču. Ale ten nás ojebal, šupan. Malý Janom dostal range. Ale tak boli tam hrudi a kokot. Šupan. Najebanie. Šupan. Kde je ten šupan pojebaný? Koľko ja chcem za 8 000, chápeš? Ty si mu volal, ale on mňa ojebal, tak ja chcem za 8 000, ty kokot. Ty si mňa vypol, chápeš? Ty mňa nebudeš vypínať. Kurva, Kokot vyjebaný. Máš baterku. Šupan. Už má neger. Neviem, fotovno zakúpaný. Ty kokot vyjebaný. Za 8 000 nemáš a za 200 máš, ty kokot vyjebaný. Jaj. Ojebal aj kačicu doma pri obede, ty kokot vyjebaný. Ty kokot, to bude. Daj číslo, ty kokot. Jaj do piče. Šupa vyjebaný. Ojebať ma chce? A ten nege 180, piči. 180 piči. Však 188 000 bude piči. Pojebaný šupa vyjebaný. Aj ty kokot, môj boh. Ty moja bohyňa. Vyjebaná šupanovská piče. Ale potom, bohyňa sa nečítal. No to piče.